nekaký 2 nedele pozdejšie, 17. júlia, sme potom išli do Českej jeli, to беше Dreženach, беше to zhromaždenie. A večer, znamená, že přes noc sme museli čaom jeli do Olomouca. Olomoucu беше ten rečný kurz. To bylo 100 posta, když chceli medicínu studovat. Tam беше to jen tak, že to 2 leta tam studovali a my jako tež čítania v němské řeči, to treba tu rečný kurz jen za nakupované, za přeživenie. Niektorí z nich sú potom tiež mali možnosť a tie činy za svoje sedlie ostali. Znamená, že postav z tých študentov sú potom v Praze ďalej studovali, takže fyzikuma, postav v Olomoucu a postav v Brne. A môj Štorna, also v skutnú medicínu bych mal Štorna, čo miest tu tym Štornačom jedna Jenička Holca, ta boja, ta je pod extra internecie, ta się o sebe ciężko miała. Ta pod tym studium jeszcze czekła do zapada.